Takže čaute dámy a páni, pri ďalšej hre z Read Fortniteu ideme sa troška zablázniť, pretože tu máme nejaké nové veci. Áno, asi prvú som nestihol, ale tak čo už. Takže bez zbytočných rečí, poďme na to. No a máme to tu, jasné, zase na figu grafika, klasika, prvá hra, alebo každá druhá hra, neviem. Ale máme tu na figu grafiku, takže sorať za to a tam to vystrihnem, takže sa uvidí. Takže kde sa scápeme? Scápeme sa. Sem. Nemám šajna, kde padali ostatní, ale ja idem tuto. Tu. Nájdem tu niečo, alebo tu nenájdem nič? Počkaj, tu je volačko, vidím. A máme kvér. Kámo, takže to bude fantastické toto. Mě si zadrhel, pardon. No, ukáž mi, čo je toto. Hej, už je tu volado? OK, ďakujem, že si mi priniesol zbrane. Pomôcne, takže tu nic nemáme. Kámo, tak jakože dobře dlouho jsem to nehrál. No, fajn. Dobré. Pekne. A stelo by to čučo, he? To čučo volade. Ale jo tak. Vrej! No, takže ďalšia hra. Kámo, tam opäť dosť veľko, ale sa nič tu, že som musel utekať z jedného konca na druhý. Tak, ale čo už. Čo som tam jeho. A tu za mnou týpci padajú ešte. OK, chlapci. Poďte všetci za mňu. No dobré teda, ideme sa pobaviť. Ty si mi doniesol náboje, tak poď sem. Ani si si neprdol. Dočkaj, tam som náboje videl, tuším. Tuto som videl náboje. Á, keby len náboje. Máme tu to totiž to oveľa viac. Fajn, toto sa mi zíde. Aj tu máme niečo za... Komu, čo som to našol? To bude sranda s týmto. Tak ukáž. Čo dobrovo tu máme? Ale ešte by to chcelo... Dobre. Nevím, o čo ti išlo, ale tak, OK. Neschovávaj sa. Čo si chcel?
Chcel asi niečo. To nechcem. Nemám do toho náboje? Tak to bude oprus. Jeden. Druhý. Výborné. OK. Dole. A budem muset mazat, lebo jde lajna. Proč to tak dlouho trvá? No, fajn. Co jsem si zebral? No, může být. Počkaj, tu to volá, čo vidím na budově a uvidíme. Broka. No pojď. Tu jsem. Já jsem tě viděl. Dobré. Evidentně si sám někam ponáhlal, ale tady nepomohlo ti to. Čo by som mohl vymeniť? Ukáž, koľko si mal nábojov. Radšej si nemám tu svoju. Dobré. Ubereme, čo sa dá. Poď. Pekne, ani raz. Wow, kámo, to bola pekná hlava.
Kde? Kde? Kokso. Na jednu ranu. Kde je ďalší? Aha, tu si. Dole? Ajaj, ajaj. Kámo, 8 kilov. Aj tam sa štrila, všade sa štrila. Kámo, tak to bude sranda. Toto bolo těsné, velice těsné. A nemám lékárničku. Nemám lékárničku, kde jsem to nehal? Potřebujeme lékárničku, hej. Wow, to bylo těsné, ty kokso. Lékárničku, rychlo, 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 rychlo. Doufám, že ma hen tam nezbada, čo jde. Doufám, že ma nezbada. Vybavený. Ani moc ne, ale tak... Čo už? Hádám to voľa ako nejako prežijeme, ne? Poď sem, poď, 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 poď. Dobre. Nesukaj sa. No jasné. Zas mi to Joj. No a kde skočíme teraz? Sem. Tuto všetky lidze padají, takže sem idem a já. Pomaličky, potichučky, tuto zjdeme dole, tak to počkajte, je tu hlačo? Tu máme brokoničku, výborně, výborně. Kežík, ten se bude hodit. Fajn, náboje máme. Dočkaj ma, hneď som pri tebe. Ha. Fajn. Použijem tvoju lekárničku a sa neurazíš.
Že tu. Nevyskáče, musíme jít okolo. Kámo, já si čul, prejdem jenice. Kámo, pozri. Toto bolo jaké. No tak chuťák skákám. A ja som si len vyčil, moment. Dobre ty, dobre. Trebanica. Kde je moja brokovnica? Tu je. Čau, kamo! Voláte som našou. Samé dobré veci. No tak. Aj, bože, zostaňte nový počítač, lebo toto je strach a hrúza s tým na tomto hrať. Dámy a páni, ak ma chcete podporiť, aby som mal novú techniku, lajkom, odberom a zdieľaním. Ďakujem. Pretože moja technika stojí za prd a keď chcete, aby som robil kvalitnejšie a lepšie kontenty a nesekalo to tak, tak vás poprosím o to, čo som vás žiadal. Like, zdieľanie a odber. Ten mi ušiel. Ten mi ušiel, musíme ho dohnať. A ten ide hentam smerom hore. Kámo, stamina teda boh vie, ak nedlho nevydrží, keď chceš dobehnúť super, a? Kde si? Jak som ťa tu videl? Takže to by sme mali všetko z dnešnej hry. Musel som sa rozhorať, stalo to za figu, ale to už máme ďalšie čapky a chcem si vyskúšať všetky. Takže môžem sa tešiť na ďalšie videjka. Like, zdieľanie, odber a ideme na to práve, dámy a páni, pretože sa budem venovať v Fortniteu momentálne nejaký čas. Čiže lajkuj, zdieľaj, odberaj a díky, že si sledoval. Čau.